Mesto Žarnovica, Mestský úrad v Žarnovici upozorňuje všetkých prevádzkovateľov malých zdrojov znečisťovania ovzdušia so súhrnným príkonom nižším ako 0,3 MW na území mesta, to je právnické osoby a fyzické osoby podnikajúce na území mesta podľa osobitných predpisov na povinnosť vyplývajúcu zo zákona číslo 401 z roku 1998 o poplatkoch na znečisťovanie ovzdušia v znení neskorších predpisov. Každoročne do 15. februára písomne oznámiť Mestskému úradu v Žarnovici za každý malý zdroj znečisťovania ovzdušia spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú, a ďalšie potrebné údaje na zistenie množstva a škodlivosti znečisťujúcich látok vypustených do ovzdušia za uplynulý rok 2017. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica vás srdečne pozývame na prvé tohtoročné premietanie, ktoré sa uskutoční v piatok 9. februára o 20. hodine. Budeme premietať horor, a to pokračovanie v Zajati démonov 2. Na všetkých sa tešíme v kultúrnom dome v Žarnovici. Chcela by som vás oboznámiť s akciami, ktoré nasledujúce 2 týždne organizuje naše zariadenie. Hneď 8. februára vo štvrtok organizujeme v sobášnej sále mesta Žarnovica okresné kolo v prednese slovenskej povesti Šalianský Maťko, kde sa zúčastnia deti z celého okresu Žarnovica. 15.2. v Novej Bani organizujeme olympiádu v dejepisnu pre žiakov 6., 7., 8. a 9. ročníka. No a 13. februára sa zaujímavý útvar Prvosienka zúčastní na fašiangovom sprievode v maskách, ktorý bude prebiehať v meste Žarnovica. Čo sa týka športových aktivít, tak 7. februára sa bude hrať volejbal okresné kolo dievčatá v základnej škole v Žarnovici. 13. februára to bude stolný tenis chlapcov a dievčat, takisto v základnej škole v Žarnovici. 14. februára sa bude hrať na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Novej Bani volejbal žiakov a žiačok stredných škôl. No a ten druhý týždeň, 16.2., završíme obvodným stretnutím florbalovej ligy, kde sa stretnú žiaci zo základnej školy Hodruša, zo základnej školy Žarnovica na ulici Frania Krála, Žarnovica Andrea Kmeťa a Žubkov. Toľko zatiaľ pripravovaným akciám na nadchádzajúce 2 týždne. Vážení diváci, na najbližšie dni je plánované viacero podujatí, z ktorých by som vám chcel nielen oboznámiť, ale aj na tieto podujatia pozvať. Za organizátora, ktorým je aj tento rok opäť miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica, pozývam všetkých na už tradičný fašiangový sprievod v maskách, ktorý bude útorok 13. februára. Stretnutie je o 15. hodine pred kultúrnym domom a masky i nemasky potom prejdú určenými časťami nášho mesta. V kultúrnom dome bude potom približne o 17. hodine vyhodnotenie najkrajších masiek, samozrejme aj ich ocenenie. No ocenením pre všetkých bude vlastne občerstvenie vo forme šišiek a čaju. Už na ďalší deň, to je stredu 14. februára, ktorá je aj Popolcovou i Valentínskym sviatkom, je plánované ďalšie podujatie, ktoré pripravuje naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Pod názvom Balalajka Tour 2018 vystúpia v kultúrnom dome solisti Donského kozáckého chóru Voľný Don z Ruskej federácie, hlavne s autentickými kozáckými ľudovými piesňami. Vystúpenie začne o 19. hodine. Vstupné je 5 eur a lístky je možné zakúpiť si v predvedaji Mestskej knižnici od 5. februára a samozrejme i hodinu pred začiatkom podujatia v pokladni o vestibule kultúrneho domu. Pozývame vás aj na prezentáciu knihy Romany Danišovej pod názvom Chcem ti niečo povedať.
Tá bude v kultúrnom dome v piatok 16. februára od 16. hodiny. V programe zaznejú skladby v podaní Martiny Forgáčovej a pozvania prijali aj tanečníci z tanečnej školy Tiffany z Novej Bane, Samuel Kuruc a Sheila Pšenáková. Spolumoderovať bude Dávid Šún. Vstup na toto podujatie je bezplatný. Všetky deti a rodičov pozývame na detské interaktívne predstavenie divadla zo šuflíka s názvom Pinokio. To bude v nedeľu 18. februára o 16.30 v našom kultúrnom dome v Žarnovici. Deti si s Pinokiom budú môcť zaspievať, zažijú dobrodružstvo, stretnú sa s modrou výlou z krajiny Nezabudkovo a presvedčia sa, že klamať sa veru neoplatí. Vstupenky pre deti v hodnote 1 eura a pre dospelých po 2 eurá si bude možné zakúpiť v kancelárii oddelenia kultúry a mládeže a športu v predpredaji, a to od 12. februára, prípadne si ich rezervovať na čísle telefónu 045 321 2410. Taktiež si vstupenky bude možné zakúpiť priamo v deň predstavenia o 15.30 v pokladni vo vestibule kultúrneho domu. 24. február, to je termín konania pingpongovej súťaže s drevenými lopármi pod názvom Lopár turnaj. Je to vlastne súťaž, ktorá sa mala pôvodne uskutočniť ešte v uplynulom roku. Týmto dávam do pozornosti aj skutočnosť, že je zmena v termíne 24-hodinového stolnotenisového maratónu, ktorého neoddeliteľnou súčasťou je aj dobrovoľná finančná zbierka. Tento maratón sa uskutoční až v dňoch 6. a 7. apríla v priestoroch športového klubu Žarnovica, ktorý je aj jeho organizátorom. Samozrejme, že zbierka bude aj tento raz venovaná dobrému účelu a bude to zbierka pre štvoročné dievčatko Tay Mai Van Gien, ktoré od narodenia žije s Downovým syndrómom. Keďže sa preložený maratón uvoľnil termín 24. február, tak práve v tento deň sa bude konať už spomenutý Lopár turnaj. Jeho organizátorom je športový klub Žarnovica a spoluorganizátorom naše oddelenie kultúry a mládeže a sportu Mestského úradu Žarnovica. Súťaž je určená výhradne pre občanov mesta Žarnovice, samozrejme aj jeho mestských častí, pre vo veku od 18 rokov. Súťažiť sa bude v dvojhrách mužov i žien a potom v štvorhrách podľa výsledkov z dvojhry. Lopáre na hru poskytne športový klub Žarnovica a vyrobila ich stredná odborná škola Žarnovica. Súťažiť sa bude v priestoroch športového klubu Žarnovica, stredisku paralympijskej prípravy o 10. hodine, ale prihlasovanie a prezentácia bude už o 9.15 a 9.45 bude losovanie dvojhier. Ďalšie informácie sú na webovej stránke nášho mesta a môže vám ich poskytnúť aj magister Luboš Dobrotka na mobilnom čísle 0908 912 217. Ani sme sa nenazdali a už máme za sebou prvý polrok školského roku 2017-2018. Takže sme rozdali aj hodnotenia našim žiakom. Hodnotili sme výchovno-vzdelávacie výsledky žiakov na pedagogickej rade 25. januára a takisto sme hodnotili prospech a správanie. Takže čo nás zaujímalo, zaujímala nás dochádzka našich žiakov. Takže k pol roku tohto školského roku sme mali 479 žiakov, tým, že žiaci raz jedni sa prisťahujú, ďalší odsťahujú, tak ten stav nám nesedí k tomu stavu, ktorý sme mali k 15. septembru, čo bolo 482 žiakov. No, takže týchto naši žiaci vymeškali v prvom pol roku 22 hodín. Priemer na žiaka bol 45,97 stotín hodiny. Z toho bolo 125 neospravnených hodín, čo je priemer na žiaka 0,26 stotín. Musím povedať, že je to oveľa nižší priemer neospravnených hodín na žiaka, takisto celkový počet tých neospravnených hodín bol pomerne nízky. No, na prvom stupni máme počet žiakov 222, alebo klasifikovali sme 222 žiakov, ktorí vymeškali 8148 hodín. Na druhom stupni počet žiakov 257, vymeškali 13 874 hodín.
Najlepšiu dochádzku za prvý stupeň mali triedy prípravný ročník, tretia A trieda a druhá A trieda. No a za druhý stupeň najlepšiu dochádzku mali trieda 7 B, 5 B a 6 A trieda. No a najhoršiu dochádzku na druhom stupni mala trieda 3, na prvom stupni 3 B a na druhom stupni 9 B. Čiže deviataci sú vždy charakteristicky tou slabšou dochádzkou. Čo sa týka výchovno-vzdelávacích výsledkov, takže zo 479 žiakov nám prospelo 457 žiakov a neprospelo 22 žiakov. Z toho na prvom stupni neprospeli 10 žiaci a na druhom stupni neprospelo 12 žiakov. No musím našich žiakov pochváliť za správanie. To je za posledné roky obdobie, kedy sme udelili žiakom najnižší počet známok, znížených známok zo správania, a to iba 4 žiaci boli klasifikovaní horšou známkou zo správania ako dobrý. A to 3 žiaci mali správanie uspokojivé a jeden žiak mal správanie menej uspokojivé. Čiže 3 žiaci mali 2 zo správania a jeden žiak mal 3 zo správania. No samozrejme, okrem toho sme udelili aj pochvály triednym učiteľom, riaditeľkom školy a takisto boli aj pokarhania za menej závažné porušenie školského poriadku. Takže kto je k dochádzke a výchovno-vzdelávacím výsledkom žiakov za prvý stupeň. No ďalej nám prišlo vyhodnotenie testovania žiakov 5. ročníka, kde musím pochváliť našich žiakov, že dosiahli veľmi dobré výsledky. Čo sa týka hodnotenia v matematike, za našu školu bolo testovaných 37 žiakov. Maximálny počet bodov, ktorý títo žiaci mohli dosiahnuť, bolo 30. Priemerný počet bodov žiakov našej školy bol 22,4. No a budem to porovnávať aj s celoslovenskými výsledkami. Priemerný počet bodov v rámci celého Slovenska bol 19,4 bodu. Priemerná úspešnosť v Slovenskej republike, teda celonárodný priemer testovania žiakov z matematiky bol 64,7%, no a naši žiaci dosiahli 74,5%, čiže o 9,8% skončili lepšie, ako bol celoslovenský priemer, čo sú veľmi vynikajúce výsledky. No, čo sa týka slovenského jazyka, takisto bolo testovaných 37 žiakov, mohli získať maximálne 30 bodov. Priemer v rámci Slovenskej republiky bolo 18,9 bodu a naši žiaci takisto taký istý priemer, čo sa týka počtu bodov, získali. Priemerná úspešnosť v rámci testovania žiakov na Slovensku bola 62,8%, no a naši žiaci dosiahli presne tú istú úspešnosť. Takže vlastne neboli ani lepší, ani horší, čo sa týka testovania v slovenskom jazyku, ako bol celoslovenský priemer. Ale to hodnotenie tých našich žiakov, čo sa týka v rámci Slovenska, je vynikajúce. Teda o 9,8% skončili lepšie ako celoslovenský priemer, čo sú vynikajúce výsledky. No, ďalej by som sa vrátila k týždňu od 29. januára do 2. februára a chcela by som zhodnotiť situáciu, ktorá sa vyskytla na našej škole. V tomto týždni vzrástla chorobnosť žiakov na chrípkové respiračné ochorenia. No a sledovali sme túto chorobnosť už od pondelku, ako sa menila a ako nám počet žiakov začal vymeškávať. Takže v pondelok bola chorobnosť žiakov na prvom stupni 31,8%, na druhom stupni 27,91%. V útorok nám počet žiakov neprítomných v škole začal klesať, a to na prvom stupni na 32,4% a na druhom stupni na 30,14%. No celkové chýbalo zo tých 479 žiakov na škole 135 žiakov, okrem samozrejme žiakov 44, ktorí sa zúčastnili v tomto termíne na lyžiarskom výcviku. No a v útorok sme samozrejme od počtu týchto chýbajúcich žiakov museli odpočítať žiakov, ktorí sa zúčastnili florbalového turnaja.
Čiže keď sme vyhodnotili chorobnosť žiakov celej školy za útorok, tak sme zistili, že je to 31,4%. No a už v priebehu dňa sme posielali ďalších žiakov domov, rodičia si prichádzali pre deti, pretože vlastne tá chrypka je nepríjemná z toho dôvodu, že sa prijavuje aj zvracaním aj hnačkou, takže rodičia si prichádzali pre deti do školy. Začala narastať aj chorobnosť učiteľov. Na prvom stupni napríklad bola 50% chorobnosť, takže bolo dosť problematické, aby sme zabezpečili výchovno-vzdelávací proces. No a preto sme sa rozhodli, že v stredu, kedy bol čas ukončenia prvého pol roku, odovzdáme vysvedčenie na prvom stupni už na 3. vyučovacej hodine, na druhom stupni na 4. vyučovacej hodine. EŠKD v tento deň bol v prevádzke do pol štvrtej. No a na deň 1. februára sme vyhlásili riaditeľské voľno, aby vlastne nedošlo k ďalšiemu šíreniu, hlavne na škole, týchto ochorení medzi deťmi. No a v tento deň toho 1. februára bola zatvorená aj školská jedáleň, teda nebola v prevádzke školská jedáleň ani EŠKD. No a samozrejme, potom 2. februára boli polročné prázdniny a deti nastúpili do školy 5. januára. Tak minulý týždeň sme úspešne ukončili prvý polrok tohto školského roku a budúci týždeň v piatok 16.2. nás čaká opäť interný koncert hudobného odboru tu v Základnej umeleckej škole v hudobnej sále o 16.00.